Technológia 5G Standalone využíva plný potenciál mobilnej 5G siete a je dostupná už aj na Slovensku. Táto technológia prináša niekoľko výhod, ako sú garantované prenosové rýchlosti alebo minimálne oneskorenie, čo sú výhody, ktoré môžu byť atraktívne najmä pre firmy. A v tomto videu sa pozrieme na niekoľko reálnych príkladov z praxe, ako sa 5G Standalone sieť využíva už aj na Slovensku. Nachádzam sa na Orange Business konferencii 2025 v Bratislave, kde som sa stretol aj s Jurajom Šlesárom, marketingovým manažérom z Orangeu. Juraj, 5G Standalone ste spustili na Slovensku pred 3 mesiacmi. Aký je aktuálny stav a čo tu prezentujete? Aké sú využitia a celkovo zariadenia pre túto sieť? Je to u nás veľmi horúca téma, na ktorej pracujeme prakticky každý deň. Za mnou je vidieť expozícia dronov. Minulý rok sme tu mali drony, ktoré boli pasívne, ešte neboli v tej 5G sieti spustené, tento rok už máme. Sú to autonómne drony, fungujú na úrovni 4G alebo 5G siete, ktorú chytia. Dnes tu budeme mať aj prelet, takže budeme detekovať osobu na trávniku, ktorá tam nemá byť. A to som už naznačil možno aj taký prvý use case, ktorý riešime, to sú use cases so záchranármi. Hľadanie ľudí, vyhľadávanie ľudí v priestore, v teréne, tam, kde iné signály ako je GPS alebo iné štandardné vypadávajú, a plus sa potrebuje kvalitný videoprenos. To znamená, že ten dron ide, detekuje a prenáša video live a ide dokonca niekedy autonómne, čiže nepotrebujeme mať tam šoféra, sústredí sa ten šofér na to, aby detekoval tie osoby a podobne. Takže toto je jeden z takých use caseov, ktorý momentálne riešime. A ďalej by som povedal, že samozrejme tá 5G sieť je úplne stvorená na klasickú konektivitu, takže máme tu aj niekoľko priemyselných už routerov, ktoré do 5G plus siete, ako ju voláme, sú schopné ísť. A musím povedať, že tých výrobcov ešte není toľko, čiže my sa snažíme, pozeráme sa aj na americký trh, na zahraničné trhy, sem doniesť všetky zariadenia, ktoré sú dostupné. Máme momentálne pretestované prvé mobilné zariadenia ako mobily do 5G ESA siete, čiže standalone. Potom samozrejme do toho ESAčka, ako to my voláme pracovne, ináč je to 5G+, chceme zaradiť aj manažované fixné služby, ktoré tu prezentujeme, aby sme zákazníkom dali pridanú hodnotu v tej dedikácii, hej, že tá firma je dedikovaná v tej sieti, lebo ako vieme, tá sieť je už softwarovejšia, takže nám to dáva viac možností pre tie firmy, čo im nastavíme, akú kvalitu služieb a podobne. No a aby som nezabudol, idem ďalej ešte, je tu aj séria priemyselných tabletov, náhrada vysielačiek, tzv. Push to talk. Všetko toto máme a my to naozaj tlačíme, všetky tieto zariadenia už momentálne do 5G siete, pretože tam nám to dáva jednoznačne ten najväčší význam. Ja by som sa spýtal, na to, aby som mohol používať 5G Standalone, potrebujem 5G Standalone kompatibilné zariadenie. Nestačí mi, že mám iba 5G zariadenie, áno? Áno, presne tak. Toto je tá vec, čo si ľudia často milia, že prečo napríklad nemôžem ho mať v mojom mobile. Pre Európu sú tie chipsety distribuované inak. My potrebujeme začať aj komunikáciu s vendormi. A niektorí vendori už do Európy priniesli zariadenia, s tými samozrejme komunikujeme, máme ich tu aj na tejto konferencii. Pre mobilné zariadenia naozaj musí prísť aktualizácia toho softvéru, aby v 5G plus siete sa vedeli prihlásiť. Spýtal by som sa ešte k dronom. Spomínal si use case, kde sa používa dron na hľadanie ľudí, na streamovanie videa. Dá sa využiť 5G dron napríklad aj pre nejaké poľnohospodárske účely alebo iné využitia? Áno, poľnohospodárstvo je ten druhý use case a dokonca tým, že idú tie dróny v 5G sieti, vedia ísť v tzv. Rojoch, takže vie z tých drónov ísť hneď niekoľko. A tá výhoda je, že nemusí mať každý ten dron vlastne šoféra, že oni sú ako autonómne a majú jednu nejakú riadiacu jednotku, ktorá im nastaví oblasť, ktorú majú monitorovať a potom tú oblasť vymonitorujú. Toto poľnohospodárstvo tiež pomaličky lúskame, ale naozaj, že čo ten prípad, to nejaké iné zariadenie, nejaký iný štýl, takže sa to troška ťahá a snažíme sa samozrejme učiť aj od našich kolegov z našej materskej spoločnosti. Takže nejakú tú expertízu sme už priniesli na Slovensku a skúšame to s prvými firmami. Takže nachádzame sa pri tých prvých zariadeniach, ako som už vravel, všetky zariadenia, ktoré prichádzajú v tej kategórii 5G SA, čiže 5G+, ako to komerčne voláme, ktoré prichádzajú, my sťahujeme na slovenský trh. Tu už vidíme prvé vlastne priemyselné routery. Tým, že vidíte, že sú to veľmi odolné krabičky, aj tí výrobcovia, aj my, sústredíme sa v prvom rade na firmy, na závody
a vychádza to aj z tých naozaj prípadových štúdií, že či už sú to logistické firmy, prípadne zdravotníctvo, ktoré sú tie prvé use casey, tak tie zariadenia sú k tomu aj prispôsobené. Potom samozrejme to 5G bude mať veľmi dobré využitie aj v manažovaných fixných službách. Tie manažované fixné služby majú veľmi dobré parametre, centrálna konzola, operátor vie všetko manažovať za vás. Tu nám máme riešenie od spoločnosti Cisco Meraki, kde je kamerový systém, IoT čipy na kvalitu ovzdušia, máme tu switche, máme tu hlavný, toto je myslím multifunkčný security SD-WAN riešenie. Takže v tej firme vy nepotrebujete momentálne už technika, nejakého ITčkára viac menej mať, veľa ich najmä. Volá sa to Lean IT. Toto je akože štíhle ITčko, že operátor sa vám stará o konektivitu, operátor sa vám stará o bezpečnosť a rozveša vám nejaké zariadenia, ktoré vám robia prakticky všetko. A toto je technológia, na ktorú potrebujem 5G standalone, že v iných technológiách by to nefungovalo? Nepotrebuješ úplne 5G standalone, ale táto technológia vie pracovať s primárnou linkou, to znamená, tá môže byť optika, ideálne, a potom so záložnou linkou a tam odporúčame jednoznačne to 5G. A potom v takomto kombinácii je to naozaj raketa. Ďakujem teda za prezentáciu aj riešení, aj zariadení. Keby to nejakú firmu zaujalo, ako má postupovať? Tak sú informácie na našej web stránke orange.sk/business a potom samozrejme firmy, ktoré majú prideleného nášho obchodného zástupcu, ho vedia kontaktovať a my už sa tej firme povenujeme. Momentálne toto riešenie robíme špeciálne na mieru pre firmy. V priebehu tohto roka pripravujeme aj tzv. Viac krabičkové riešenie pre menšie firmy, že si nakúpia jednotlivé krabičky, tie aktivujeme do siete a fungujú. Čiže toto je ten postup. Na to, aby mohli firmy využívať 5G standalone, tak potrebujú aj špeciálne 5G standalone zariadenia. A ja som ich videl, peknú výstavku na Orange konferencii. So mnou je tu aj Jaroslav Macko, čiže aj v tomto videu je Macko, zo spoločnosti Barco. A Jaroslav, čo dokážu tieto zariadenia a ako to funguje? Ďakujem veľmi pekne. Áno, naozaj, priniesli sme si tu niekoľko zariadení na ukážku. Sú to zariadenia, ktoré vedia slúžiť viacerým účelom tým zamestnancom vo firmách. Či už je to na príjem tovaru, na vyskladňovanie tovaru, na rôzne riešenie reklamácií, ale samozrejme vedia slúžiť aj ako mobilné telefóny alebo zariadenia v teréne, napríklad na údržbu alebo na servis nejakých komponentov. Taktiež tu máme ukážku aj zariadení, ktoré vedia slúžiť ako push to talk, alebo respektíve push to X, to znamená vedia nahrádzať klasické vysielačky, čo znova tým firmám vie ušetriť nejaké peniaze a vieme sa dostať tými zariadeniami aj do iných segmentov. Ja keď sa na to pozriem tak laicky, tak vidím, že tieto zariadenia vyzerajú ako Android telefóny. Čím sa odlišujú od klasických Android telefónov? Áno, tieto zariadenia sú všetky postavené na Android platforme, odlišujú sa práve tou svojou odolnosťou, práve tým svojim použitím v tej enterprise sfére, v tej priemyselnej sfére. Tie zariadenia sú odolnejšie, sú pripravené práve na to spĺňať nejaké tie bezpečnostné štandardy. Vieme ich uzatvárať do prostredí, kioskových prostredí práve, ktoré väčšinou klienti potrebujú. Viete prípadne aj definovať, že ktoré slovenské firmy používajú tieto zariadenia, alebo firmy na Slovensku? Jasné. Keď sa budeme baviť o spoločnosti Zebra alebo o spoločnosti Honeywell, tak naozaj z tých väčších firiem, ktoré budeme všetci poznať, nepoznám firmu, ktorej by tieto názvy nič nehovorili, čiže keď sa tu bavíme od spoločnosti cez kuriérov, retail, rôzne nemocnice, rôzne štátne inštitúcie, Zebra, Honeywell a rôzne iné typy týchto terminálov sú všade veľmi dobre známe. Akú výhodu prináša 5G standalone pre tieto firmy? Veľmi veľkú výhodu, hlavne bezpečnosť, hlavne šetrenie nákladov. Tie zariadenia vedia byť viacúčelové, to znamená, nepotrebujete budovať nejakú externú sieť pre tých zákazníkov do nejakých externých skladov. Všetko to funguje na 5G, všetko to funguje na jednej platforme. Ideme tie zariadenia viac v tých zariadeniach do hĺbky a využívame plný potenciál tých zariadení. Ja som si medzičasom vyskúšal tieto zariadenia a ten hlavný prínos z pohľadu firmy vidím teda, že okrem odolnosti je tam aj software, ktorý je určený práve na takéto firemné využitie a takisto je 5G standalone konektivita, ktorá je nevyhnutná na to, aby sa dali používať v 5G standalone sieti. Áno, presne tak. Ide o androidové zariadenia, to znamená práve aj tie aplikácie a práve aj tie riešenia, ktoré vedia bežať práve na týchto zariadeniach, sú veľmi jednoducho manažovateľné, veľmi jednoducho pripraviteľné a tie zariadenia naozaj viete viacúčelovo pripraviť pre niekoľko typov aplikácií. Ako sme si ukázali napríklad software evidencie majetku, ako sme si napríklad ukázali nejaký software na správu skladových zásob, software na údržbu, software na servis a podobne.
Orange spustil ako prvý slovenský operátor 5G standalone sieť pred 3 mesiacmi a o tom, aký je aktuálny stav, sa budeme rozprávať s Katarínou Bolodovičovou, B2B riaditeľkou Orangeu. Katarína, čo sa teraz zmenilo za 3 mesiace? Za 3 mesiace máme významne viac klientov, ktorí majú záujem o túto službu. Momentálne sme vo viacerých pilotných prevádzkach a budeme veľmi čoskoro pripravení rozprávať o veľmi konkrétnych prípadoch, ako sa toto 5G SA reálne použilo, či už na ochranu našich ľudí, alebo v televíznych službách, alebo aj v automobilovom priemysle, alebo vo výrobnom priemysle. Sú to nejaké náznaky, čo nás asi môže čakať, ale na konkrétne mená si teda musíme počkať ešte, ak tomu správne chápem? Myslím si, že to si bude zaslúžiť potom taký špeciálny bod. Všetko dobre dopadne a povieme si, ako, čo sa presne udialo, aby sme naozaj mohli o tom rozprávať v detailoch. Ale ak by sme to tak nejako zosumarizovali alebo zovšeobecnili, tak aké výhody prináša 5G standalone pre tieto firmy v porovnaní s doterajšími technológiami, ktoré využívali? Jedna vec je bezpečnosť, ktorá je úplne na inej úrovni. Veľmi rýchla odozva. Máte možnosť monitorovať veľmi veľa zariadení v reálnom čase na danom jednom mieste, lebo tá sieť sa vie prispôsobiť, viete si vy určiť. Teraz sa potrebujem priamo s niekým spojiť a ja vždy budem mať garantované spojenie. Alebo ja potrebujem monitorovať príliš veľa zariadení, ktoré sa hýbu v reálnom čase. Takže tie nastavenia tej siete prioritizujeme alebo určujeme podľa toho, aké sú konkrétne potreby klienta. Trošku iné je to v televízii, samozrejme úplne iné v nejakých bezpečnostných zložkách a úplne iné v automobilovom priemysle. Na Orange Business konferencii ste hovorili, že hráme novú hru, a to je z hľadiska kyberbezpečnosti. Čo to znamená, v akom stave je dnes kyberbezpečnosť? Dneska z pohľadu kyberzločinca je to super veľký biznis, bavíme sa takmer o 10 biliónoch. Z pohľadu firiem, samozrejme toto sú škody, alebo náklady, ktoré musia firmy vynaložiť na to, aby vôbec dokázali pokračovať, keď boli napadnuté, alebo ako predchádzať týmto hrozbám, ktoré sú naozaj veľmi veľké v tejto novej dobe. Do hry vstúpila určite AI, významne viacej, ako to bolo kedykoľvek predtým. Na Slovensku máme zo pár špecifík. Ransomwareové útoky nám z roka na rok narastli o 630%, čo je obrovské číslo. A tu sa bavíme čisto o tom. Ukradol som vám dáta, zakryptoval som vám dáta, zaplaťte výkupné. Keď nemáte zálohu, tak máte tendenciu panikáriť a zaplatiť. Takže máme tu veľmi veľa nových vecí, ale niektoré pravidlá ostávajú úplne rovnaké. Treba školiť zamestnancov, treba byť pripravený a predchádzať a vedieť, ako reagovať, keď sa toto stane. To znamená investovať do zabezpečenia od bezpečnej siete, zálohy dát, zabezpečenia zariadení, ktoré zamestnanci používajú, ale potom o tejto téme najmä rozprávať, pretože iba spolu firmy kolaborujú, môžu sa naučiť jedna od druhej. Vždy je lacnejšie, ja to hovorím, učiť sa z chýb druhých ako z tých chýb vlastných, ale na to, aby sme to mohli urobiť, musíme o nich vedieť rozprávať. Spomenali ste zamestnancov, tí podľa jednej prezentácie, čo tu odznela, tak sú zodpovední za 95% všetkých úspešných útokov. A hovorili ste aj o umelej inteligencii. Ako môže umelá inteligencia pomáhať? A určite umelú inteligenciu využívajú aj útočníci, čiže je to taká dvojsečná zbraň. Útočníci majú jednu výhodu, oni hľadajú jednu zraniteľnosť. Vy ako bezpečnostný človek vo firme sa snažíte chrániť celú firmu. Takže áno, naozaj to AI je na obidvoch stranách a naozaj tí kyberútočníci niektorí iba skúšajú a sú to veľmi obyčajní ľudia, ktorí nemusia byť nejakí ľudia, ktorí rozumejú backgroundu kódu. Už teraz je to, stačí si napísať a ten správny nástroj chatovací mi odpovie, čo treba spraviť a čo treba skúšať. Keď firmy nemajú takéto základné veci podchytené, tak veľmi ľahko naletia. Na druhej strane, áno, spomenuli ste ľudí. Ľudia sú často ten najslabší článok. Pretože keď vám niekto volá s nejakou naliehavosťou, že sa niečo deje v rodine, alebo iba dnes niečo môžete vyhrať a potrebujú vás overiť, mnohí stále dodnes naletia a vyplnia tie údaje. Útočník vnikne do firmy a vie čítať často všetky možné dáta, ktoré neboli potom následne zabezpečené. Takže to sa nám tu deje. Ako môže Orange chrániť firmy? Vo viacerých veciach. To, čo my odporúčame, vždy začíname nejakým auditom. To, čo sú vaše silné stránky a to, čo sú vaše slabé stránky. My vám nechceme dávať medicínu na všetko, kde už ste zdraví. My chceme dávať tú medicínu na to,
kde máte najväčšie zraniteľnosti a ísť od nich. Samozrejme, poskytujeme my už samotne veľmi veľa bezpečnostných prvkov priamo na siete, odchytávame DDoS útoky a podobne. Vieme trénovať zamestnancov, vieme zabezpečovať zariadenia, vieme vám zálohovať dáta, vieme vám poskytnúť privátnu 5G sieť, keď treba na nejakú špeciálnu komunikáciu, takže tých možností je naozaj veľmi veľa. Takže to je aktuálny stav, čo sa využitia 5G standalone sietí v Orange týka. Dúfal som, že na tejto konferencii spoznáme už aj prvé firmy, ktoré konkrétne využívajú túto technológiu, avšak stále je to zatiaľ iba v takých otázkach, že ktoré to sú. Každopádne vieme, že sú to nejaké televízie, priemysel, automobilový priemysel a videli sme aj zariadenia, ktoré sú dostupné a ktoré môžu firmy využívať. Pokiaľ by vás táto téma zaujala, tak môžete kontaktovať Orange, ktorý vám určite poskytne viac informácií o tom, že ako 5G standalone môžete využívať vo vašej firme a aké výhody vám prinesie. Toľko za mňa, vidíme sa na budúce, zatiaľ ahojte.